Dobrý deň, vážené dámy, vážení páni. Rada by som reagovala na tlačové vystúpenie pána poslanca Šeligu, ktoré keď som si vypočula, tak som porozumela, že asi bolo dobre k tomu povedať zo pár slov. Poprvé, pán poslanec Šeliga klame, ak hovorí o rokovaniach k súdnej mape. Rokovania k súdnej mape prebiehajú niekoľko mesiacov. Ak sa nebavíme o tom, že vlastne už prebiehajú viac ako rok, odkedy bola prvá verzia súdnej mapy zverejnená. Nikdy som nepočula žiadnu výhradu k mestským súdom zo strany Za ľudí. Nikdy. Vlastne až teraz z tohto tlačového vystúpenia som pochopila, že je tu výhrada a vypočula som si aká. Nie je pravdou, že by som nemala záujem rokovať so stranou Za ľudí. Mala som niekoľkokrát pokusy s ňou rokovať. Vždy na všetky pokusy bolo zložité, aby som dohodla stretnutie. Ak k nemu došlo, tak na stretnutiach neboli vôbec výhrady k mestským súdom. Boli dve výhrady, tie boli prezentované aj písomne. Jedna bola, aby na miesto Dolného Kubina bol sídelný súd Námestovo. Druhá výhrada bola, aby som sa zaoberala viac právnou úpravou, na základe ktorej by účastník toľko necestoval. To bola osobitne výhrada od pani poslankyne Žitňanskej. A potom som si vypočula na osobnom stretnutí s poslancami strany Za ľudí, osobitne od pani poslankyne Pivkovej, že je dôležité riešiť obvod pre Banskú Bystricu, kde som aj uviedla, ako to budem riešiť. Poslala som konkrétny pozmeňovací návrh už niekoľko týždňov dozadu a nedostala som žiadnu odpoveď, že by k tomu boli akékoľvek výhrady alebo že by bol akýkoľvek problém ohľadom hlasovania za odvolacie súdy alebo mestské súdy. Vlastne až dnes som sa dozvedela, že sú tu nejaké konkrétne výhrady. Až dnes som sa dozvedela, že spájanie súdov v Bratislave a v Košiciach nemá zmysel. A k tomu chcem povedať. Ak nebudeme riešiť Bratislavu a Košice, áno, nebudeme riešiť štvrtinu všetkých prípadov, nebudeme riešiť aj Bratislava a Košice, aby sme mali špecializovaných sudcov, aby tu bol reálny náhodný výber. Pretože nie je pravdou, že v rámci Bratislavy a Košíc pre všetky hlavné agendy by tu bola špecializácia aj so sudcami aspoň tromi, čo proste jednoducho zabezpečí, že ten reálny náhodný výber tu je. A je to aj opatrenie proti tomu, aby sa nám zbierali veci a boli prieťahy v konaní. Jednoznačne je silné protikorupčné opatrenie, ktoré by platilo pre Bratislavu a pre Košice, že v jednotlivých agendách by neboli traja sudcovia, piati sudcovia, ale 20, z ktorých by bol náhodný výber, a medzi ktorých by sa rovnomerne rozdeľovali veci. Domnievam sa, že pánovi poslancovi Šeligovi chýbajú skúsenosti, vedomosti a na základe toho nereagoval jednoducho k jednotlivým návrhom súdnej mapy. Neviem, odkiaľ ako prišiel k týmto výhradám, ale som rada, že ich poznám a určite budem pripravená sa o nich rozprávať. Je ešte stále podľa mňa šanca, aby sme sa spolu stretli. Sa týka výhrady, že by som mala obsadzovať všetky súdy. Toto je klamstvo. Právna úprava je postavená na tom, že keď sa spájajú súdy, tak ten súd, ktorý je tzv. Sídelný, tak jeho predseda pokračuje. Žiadne nové výberové konanie sa nespúšťa. Platí to aj pre spájanie súdov na krajskej úrovni. Ten predseda súdu, ktorý je na tom súde, ktorý je sídelný, pokračuje ďalej ako predseda zväčšeného obvodu. Áno, je pravdou, že jedine pre Bratislava a pre Košice by sa muselo spustiť nové výberové konanie. Jednoducho, ako mám určiť, kto by pokračoval ďalej? Mám troch predsedov v Košiciach, piatich predsedov v Bratislave, tak môžu si hodiť žreb, alebo môžem povedať, že to bude tento súd, ale to sa mi nejaví ako vhodné, to znamená áno, tu by bolo spustené nové výberové konanie. Výberové konanie na predsedu súdu nebolo nikdy spochybnené. Veď som už doteraz vyberala predsedu, respektíve predsedničku krajského súdu v Žiline, alebo v Trenčíne, alebo v Košiciach, niektorých predsedov na okresných súdov. Nikdy nebolo spochybnené ani oprávnenie ministra Gála na konci funkčného obdobia vymenovať 20 predsedov súdov. Proces, ktorý bol nastavený spoločne s ministerkou Žitňanskou pre výberové konanie na predsedu súdu, je transparentný. Vopred sú ohlasovaní kandidáti na predsedu súdu. Sú tu jednoznačne vopred zverejnené databázy, z ktorých minister vyberá, aby vytvoril výberovú komisiu. Sú tu možné vopred pripomienky k uchádzačom. Môžete sa zúčastniť celého výberového konania. Všetky zápisnice z výberových konaní sú zverejnené. Nikdy som nepočula žiadnu ponosu ohľadom toho, ako je tento transparentný proces nastavený. A nerozumiem naozaj, prečo je tu vznesená výhrada a nedôvera voči mojej osobe na výber predsedu súdu nového, ktorý by sa takto zriadoval. Nikdy som si ju doteraz ani nevypočula od žiadneho z koaličných partnerov.
Toľko je k tomu, ak máte akékoľvek otázky, nech sa páči, ja som pripravená reagovať. Dobrý deň, Adel Khanom, televízia Markíza. Pani ministerka, predtým, než prejdem k tým politickým otázkam, tak iba jedna tá odborná. Pán Šeliga hovorí, že tým, že zriadíte ten mestský súd v Bratislave, tak vlastne tú moc naopak skoncentrujete aj tým, že budeme teda jedného predsedu a povedal, že si treba urobiť test Harabinom. Že keby sa tam postaví jeden človek, ktorý zlyhá, tak má pod sebou oveľa väčšie množstvo sudcov, ako keď máte 5 individuálnych predsedov súdov. Tak na to hovoríte čo? Predseda súdu nezasahuje do rozhodovacej činnosti súdcu. Ale robí rozvrh práce. Prosím? Ale manipuluje rozvrhom práce. No ale dobre, ale rozvrh práce vytvára na základe tých súdcov, ktorých má. V samotnej právnej úprave je opatrenie, že súdcová špecializácia sa bude rešpektovať. To tam zavádzam ja. To znamená, nebude tu žiadny priestor, aby bol šikanovaný sudca. Napríklad to, čo robil Harabin, áno, robil to na najvyššom súde. Prehadzoval sudcov napríklad z trestného kolia do správneho. Nejaký žiadny predseda to neurobil, nejaké oprávnenia sa medzi tým nezmenil. Jednoducho, áno, to je šikanózne. To je šikanózne, ale už dnes máme predsedov súdov, kde majú 80 napríklad sudcov. Nikdy nebolo spochybnené moje oprávnenie vymenovať takého predsedu súdu na základe výberového konania a na základe výsledkov, ktoré urobila výberová komisia. Však tu máme už teraz súdy, ktoré majú skoro 90 sudcov. Keď sa spoja súdy v Košiciach, tak to dosiahne, ja neviem, 50-60 sudcov. Keď sa spoja súdy v Bratislave, áno, bude to niečo vyše 100 sudcov. Ale nie je to niečo, ako čo by vymykalo sa, by som povedala, normálne tým štandardom, ktoré máme. Ako som už povedala, v Paríži je predseda súdu, ktorý vedie Mestský súd v Paríži a je tam vlastne 500 takýchto činiteľov ústavných, ktorí sú organizovaní v jednej budove. Rozvrhom práce vy vlastne určujete, ak sa bavíme o prvostupnej úrovni, kde máte samosúdcov, vlastne, ktorí rozhodujú, či je to obchodná agenda, rodinná agenda, alebo trestná agenda, tam ani nevytvárate senáty. To znamená, tam len vlastne určite sudcov, ktorí sú v ktorej agende a potom im náhodným výberom napadajú veci. Do toho nemôže vôbec zasahovať predseda súdu. To je elektronická podateľňa. A tým, že tie súdy spojíme v Bratislave v Košiciach, tak vlastne nebude tá elektronická podateľňa nahadzovať veci sudcom, ktorí sú dvaja, traja, dobre, niekde možno piati, ale budú 20. A to je obrovské protikorupčné opatrenie. A je úplne jedno, že tí sudcovia budú v jednej budove. Práve ono to vlastne prospeje tým prieťahom, teda tomu, aby sme nemali toľko prieťahov, pretože v rámci Bratislavy aj v rámci Košic je zrejme, že v niektorých agendách, v rodinnej agende, v trestnej agende sa často pripájajú spisy z iných obvodov v rámci toho istého mesta. Takže aj tu vlastne to riešenie tých vecí by mohlo aj takýmto spôsobom prebiehať oveľa plynulejšie. V tejto súvislosti aj pán Pčolinský nám dnes do obeda povedal, že by ste mali odstúpiť po tomto, čo sa včera stalo. Ako na to reagujete? Ja už mňa napadá, že to je veselý argument. Ako už neviem, ako na to argumentovať, alebo ako na to reagovať. Ja som predložila návrhy, ktoré sú v súlade s programom vyhlásení vlády, aby som plnila limílniky. A potom predseda poslaneckého klubu, ktorý nie je ochotný spolupracovať, podporiť reformu v zmysle programu vyhlásenia vlády, ma vyzvala na odstúpenie. Akože to považujem za veselé, naozaj. On mal aj výhrady voči tomu, že vy tvrdíte, že ste rokovali. On ale hovorí, že vy rokujete takým spôsobom, že prídete, oni vám povedia svoje výhrady a vy ich ignorujete a idete ďalej. Teda, že to on nepovažuje za rokovanie. Inak povedané, že ste neboli kompromisná v tomto. To určite nie je pravda. Potom by som asi neprichádzala až s treťou verziou súdnej mapy. A potom asi by som nerobila toľko zmien, a ktoré sú aj súčasťou pozmeňovacieho návrhu, ktorý som už poslala krátko po rokovaní vlády všetkým poslaneckým klubom. Ale áno, je pravdou, že sú niektoré návrhy, ktoré nemôžem akceptovať, pretože idú v rozpore aj s princípmi právneho štátu a dielby moci. Napríklad zasahovanie do výberu predsedov súdu, ktorý nie som ochotná rešpektovať akékoľvek politizáciu, aby koaličné strany vstupovali do výberu predsedu súdu. Áno, takéto návrhy tu boli a tie som odmietla. Smer-rodina chcela vstupovať do výberu predsedov súdov? Ja hovorím, že boli tu návrhy, ktoré podľa mňa by znamenali politizáciu výberu predsedu súdu. A tie som áno radikálne odmietla. A tie smerovali od Smer-rodina? Aj od Smer-rodina, áno, smerovali. A od koho ešte? Proste smerovali, áno. Boli tu návrhy, ktoré som proste nebola schopná akceptovať. Potom boli návrhy, ktoré som sa dozvedela krátko pred hlasovaním, kde som ani predtým nepočula, ktoré súviseli s tým, ktorý sídelný súd má kde byť. Potom boli áno návrhy, ktoré súvisia s odvolacími súdmi, a to som niekoľkokrát aj sa vyjadrovala, že som presvedčená, že keď spájame odvolacie súdy a vytvárame nanovo celú mapu komplexne,
To znamená, riešime, ktoré inštitúcie budú mať sídlo v Bratislave, napríklad v Košiciach, a rátame s tým, aj ako bude vyriešený správny súd. Tak komplexne, áno, nie som ochotná prijať, aby sme všetko koncentrovali do Bratislave, do Košíc. Áno, to nie som. Áno, tam je zásadná nezhoda aj osobitne zo Sme rodina. To je pravda. Ale na druhej strane som prišla s kompromisným návrhom, ako vyriešiť stredoslovenský obvod. Hej. Je to v niečom taký mačkopec, hybrid, ale snažila som sa vyriešiť tie námietky, ktoré boli voči Žiline, voči Banskej Bystrice, a vytvorila som štvrtý obvod a taký konkrétny pozmeňovací návrh som poslala poslancom. Takže nie je pravdou určite, že by sa so mnou nedalo rokovať, že by som nerobila ústupky. Ale ak sa bavíme o Bratislave, Košiciach, to je pravda. Áno. Som presvedčená, že je to kľúčové, dôležité opatrenie aj protikorupčné. Do budúcna. To nie je o tom, že teraz by sa mal niekto sťahovať. To je o tom, že budeme vytvárať to sídlo toho odvolacieho súdu. Ak porovnáme napríklad Prešov s Košicami, tak tam ani nie je taký rozdiel v počte sudcov. Hej. V Prešove je niečo vyše 40 sudcov, v Košicach je okolo 50. Keď spájame Nitru a Trnavu, tak máme vyše 80 sudcov. Áno, v Bratislave okolo 80 sudcov. Ak tu zriadíme správny súd, môžeme predpokladať, že pri najmenšom 30 sudcov by mohlo mať záujem z Bratislavy vlastne tu byť na správnom súde preložených, s ohľadom na to, ako vidím, aká je špecializácia, aký je potenciálne záujem o túto agendu. To znamená, potom sa bavíme vlastne o nejakom korporáte sudcov v rámci celého veľkého obvodu a hľadáme vlastne situačne, čo je najvhodnejšie miesto. A tam som presvedčená, že je to dôležité, aby to bola Trnava. Aj s ohľadom na odborný aparát, kde máme veľké ťažkosti už teraz v Bratislave mať kvalitný odborný aparát. Máme v Trnave kvalitnú právnickú fakultu. Som presvedčená, že je to dôležité tu vytvoriť také sídlo a tu ho budovať. A že je to dôležité aj protikorupčné opatrenie, aby sme nemali všetky inštitúcie v jednom meste. Áno, som. Ale s ohľadom na všetko mi to dáva logický obraz, že takto sa má tá justícia na Slovensku vytvoriť. Má koalícia pri takýchto sporoch ešte zmysel? Ja mám záujem sa rozprávať s koaličnými partnermi ďalej. Niekedy dochádza k tvrdým výmenám, ale pokračujeme ďalej a áno, ja stále vidím zmysel v tom, aby sme išli ďalej. Vildová RTVS, nadviažem aj na kolegu. Čiže ako chcete rokovať do budúcnosti, keďže v týchto podobách, v akých boli predložené po niekoľkomesačných rokovaniach, za ľudí, po prípade teda Sme rodina, tieto návrhy neschválili, čiže aký bude ten ústupok z vašej strany, aby či už teda mestské súdy alebo aj krajské súdy prešli? Úprimne, odvolacie súdy nerozumiem, prečo nepodporila pani poslankyňa Šutéková a pani poslankyňa Pivka, nerozumiem. Rada sa s nimi o tom budem rozprávať. Netušila som, že sú tu nejaké výhrady, vôbec som to nevedela. Som sa to dozvedela po hlasovaní, pretože vôbec mi to nebolo ani nejakým spôsobom notifikované. Ako som povedala, áno, vnímam, ak chceme urobiť odvolaciu reformu, s ohľadom na všetko, čomu aj čelíme na Slovensku, je dôležité tam mať aj protikorupčné opatrenia. Takže nesúhlasím s tým, aby sme všetko dávali do Bratislavy, do Košíc. Ak je to aj iné logické a vhodné riešenie. Aj s ohľadom na tom, že ideme budovať správne súdy a tie práve budú v Bratislave a Košiciach. S ohľadom na počty, ja som presvedčená, že keď sa budeme viac rozprávať, že je šanca, aby tá reforma prešla tak, ako bola navrhovaná. Sa týka mestských súdov, teraz som si prvýkrát vypočula výhrady. Treba sa o nich rozprávať. Nepočula som ich, nevedela som, že je nejaký problém. Budem sa o ňom rozprávať. Čiže aké ústupky ste ochotná urobiť? Lebo neodpovedali ste mi na otázku. Stále len hovoríte, že vlastne budete dúfať, že to prejde v tejto podobe, no neprešlo to. Boli sme včera toho svedkami, čiže aké kroky ste ochotná urobiť, aby to prešlo v budúcnosti? Úprimne, čo sa týka odvolacích súdov, tak si myslím, že sa treba stretnúť a rozprávať sa o tom. Ja som sa s pani poslankyňou Pivkovou nerozprávala, nerozumiem, prečo je tu nejaký problém. S ohľadom na to, že bolo rátané z obvodu aj pre Banskú Bystricu a vôbec neviem, aké sú výhrady pani Šutekovej. Takže teraz sa ma pýtate na niečo, čo ja neviem, ako vám odpovedať, lebo neviem, aká je výhrada. Ja ju nepoznám. Ale nie je len o tieto dve pani poslankyne, ale dajme tomu, ako chcete možno presvedčiť čas hnutia Sme rodina, aby predsa len za oba tieto návrhy zahlasovali. No, ak tu bude samozrejme návrh, ktorý ide podľa mňa proti podstate reformy, tak ho nemôžeme akceptovať. Takže ja vám teraz neviem povedať, naozaj neviem vám povedať, či sa dohodneme so Sme rodina alebo nie. Ale podľa mňa nemôže byť reforma postavená na tom, či koaličný partner s ňou súhlasí. Proste reforma musí byť postavená na tom, či dáva zmysel. Takže ja sa budem rozprávať so všetkými a keď to bude dávať zmysel, som ochotná urobiť kompromis a keď to nebude dávať zmysel, tak nie.
Výhrady padli aj pri dohadovaní, že chceli mať dohodu aj na papieri, že vraj ste to odmietli. V prípade napríklad pána Holého a dohôd v rámci koalície on dal na papier, že čo zmení v druhom čítaní v rámci stavebného zákona. Čiže prečo ste to nechceli dať na papier? Ja som bola ochotná dať hocičo na papier. Ako to vôbec nie je pravda. Odo mňa nikto nechcel nič, aby som dal na papier. Bola požiadavka po vláde, aby som dala pozmeňovací návrh na papier, čo ináč je normálne štandard, že vlastne je tu dôvera medzi koaličnými partnermi, takže medzi druhým a tretím čítaním sa dohodne. Tu z nejakého dôvodu to neplatilo. Netuším prečo, vôbec mu nerozumiem úprimne, pretože bola vlastne dohoda na množstve vecí predtým, ako to išlo, ako išiel materiál na vládu a ešte predtým, ako vôbec išiel na vládu, samozrejme, že to boli rokovania. V súdnej mape boli rokovania paralelne s poslaneckými klubmi, odkedy existuje vôbec nejaký návrh súdnej mapy. Paralelne. Ja som komunikovala s poslaneckým klubom viac ako rok. To znamená, že ja som vlastne už v druhej verzii sa snažila zapracovať do toho návrhu všetky tie pripomienky, ktoré boli. Veď ja som upravovala súdnu mapu práve na základe pripomienok poslaneckých klubov. Osobitne aj k tomu, ako sa formovali tie obvody. Obvody síce ostalo ich 30 aj v tom druhom návrhu, ale tie obvody vyzerajú inak, keď si to naozaj úplne presne porovnávate. Inak sa spájajú niektoré obvody. Ja som veľmi dôsledne počúvala osobitne výhrady z poslaneckých klubov koaličných partnerov. A tie tam boli zapracované. A ja som hneď po vláde naozaj krátko na to zaslala, keďže tá požiadavka vyvstala, tak som hneď poslala konkrétny pozmeňovací návrh. Presne ako znie. Poslala som ho všetkým koaličným stranám. Takže tu nebola situácia, že by sme sa len rozprávali. Tu bolo na papieri napísané konkrétne, ako to bude vyzerať s ohľadom na to, aké výhrady zazneli. Ak môžem predsa len sa opýtať, už na vláde to prešlo podmienečne s tým, že sa musel za vás prihovárať premiér Heger, s tým, že Smerodina hovorí, že nepodporia každú blbosť, nakoniec mal problém aj strana Za ľudí, ktorá odmieta akékoľvek politické dôvody, či nebodaj pomstu za to, že ste odišli zo stranu. Kde je teda podľa vás problém? Lebo vy hovoríte, že pán Šeliga klame, oni tvrdia teda, že vy ste to podcenili a narazili ste celkom očakávanie. Ako ďalej potom? No, ono je to tak, že asi teraz toto ukazuje, že mám si robiť záznam, asi volať notára na všetky stretnutia, lebo akože už neviem, ako s tým ďalej. Hej. Lebo teraz rozmýšľam, že aká je vlastne vaša otázka, že ako ďalej, alebo... Ako ďalej a čo myslíte, že ďalej sa s tým udeje, pretože no tak, evidentne tam sú predstavy, ktoré... Sme v koalícii a musíme ísť ďalej. Je to naša zodpovednosť, povinnosť, aby sme sa snažili nájsť toho cestu. Ja sa musím starať o to, aby tá reforma mala zmysel. Keď som si teraz vypočula výhrady, budem sa o nich rozprávať, ale tie výhrady nikdy nezazneli. Ja som ich nepočula. Osobitne od pána poslanca Šeligu, ktorý bol na stretnutiach k súdnej mape, sa niekoľkokrát vyjadril, že je pre neho kľúčové, ako sa k tomu postaví hnutie OĽaNO. Myslím si, že je jednoznačné. Na tých rokovaniach boli všetci koaliční partneri a ich zástupcovia. Kde sme sa niekoľkokrát stretli na úrovni premiéra ešte predtým, ako išiel návrh na vládu. Tam žiadna výhrada k súdnej mape, čo sa týka mestských súdov, nezaznela. Nič, nula. Potom neskôr zaznievali otázky, ako bude prebiehať výberové konanie na predsedu. Áno, to je pravda. A ja som povedal, že som pripravená sa o tom rozprávať, ale nemôžem narušiť princípy aj delby moci a právneho štátu pri tom nastavení. Ale som pripravená sa o tom baviť. Ale nebola nikdy debata o tom, že by ten mestský súd nemal zmysel, že by to nebolo správne rozhodnutie. Takže teraz som sa to dozvedela a som pripravená sa s nimi o tom rozprávať. Ak sa to do apríla nepodarí nejako vyformovať v tej koalícii, vtedy bude čas, keď zvážite, či to má ďalej význam? Poďte sa, ono je to asi tak, že keď ten návrh bude mať podporu koalície, tak prejde. Ak nebude, tak neprejde. A mojou povinnosťou je pripravovať návrhy, ktoré dávajú zmysel pre Slovenska, pre justíciu. Takže ja vám neviem povedať, či sa dohodnem so všetkými koaličnými partnermi. Ale myslím si, že je stále šanca, aby som sa dohodla s takou časťou koaličných poslancov, že ten návrh prejde parlamentom. Nakoniec už sme tu mali reformy, ktoré bohužiaľ osobitne jeden koaličný partner nepodporil.
Takže proste nedá sa reforma niekedy urobiť zjavne tak, aby všetci koaliční partneri tu podporili. Pre mňa je obrovským sklamaním, ako sa zachovala strana Za ľudí, ale som pripravená sa s nimi rozprávať a je teraz hlúpe, aby sme si tu vzájomne rozprávali, kto čo, kde bol alebo nebol. Myslím si, že je dôležité si povedať, sme ochotní to podporiť alebo nie sme. Bude to pre vás natoľko zásadná téma do apríla, ak nepadne dohoda a nebude podpora ani bez jedného koaličného partnera, že ponúknete im svoju funkciu, ak to neprejde? Neponúknem. Nevidím na to vôbec žiadny dôvod, však robím všetko preto, aby som urobila dobrú reformu. Ako fakt nevidím dôvod na to, prečo by som mala odchádzať. Ako zriadila som najvyšší správny súd a práve na základe výberového konania, ktoré bolo niekoľkokrát kritizované, otvárané, lebo som trvala na tom, že jednoducho niektoré postupy musia byť, aby sme vrátili aj dôveru v tie justičné inštitúcie. Niektoré veci, ktoré navrhujem, bolia. Ja to viem. Navrhujem ich a potom prichádzajú za koaličnými partnermi ľudia z justície a tí, ktorí nie sú znali pomerov, tak sú obalamútení. A bohužiaľ, som presvedčená, že pán poslanec Šeliga nemá skúsenosti ani vedomosti a momentálne nevie, čo presne je dôležité pre justíciu. Ale som pripravená sa o tom veľa rozprávať a dúfam, že nájdeme spoločne cestu. A keď ju nenájdeme, tak bohužiaľ niektoré reformy táto koalícia nebude pripravená presadiť. Ja by som sa ešte spýtal technickú otázku k tomu, že stále teda tu visí vo vzduchu 500 miliónov z plánu obnovy. Vám prešiel ten zákon o okresných súdoch. Ano. Dá sa to podľa vás, podľa legislatívnych pravidel urobiť tak, že by ste preliali tie mestské súdy v Pozmeňováku do okresných? Aby podľa mňa sa... dá. Áno. Podľa vás dá. A tie krajské by ste vyriešili ako? Tak sú, je množstvo kreatívnych riešení. Je pravdou, že správne súdy, ktoré mali prísť na vládu a potom do parlamentu, tak sa týkajú odvolacích súdov. A samozrejme, je množstvo riešení aj pre odvolacie súdy. Viem si predstaviť v niečom urobiť nejaký krok, ktorý nebude taký zásadný a možno bude pre koalíciu priateľný. Takže ja som pripravená sa rozprávať s koalíciou, akú vlastne reformu je schopná prijať. Pán Pčolinský hovorí, že plán obnovy je iba pôžička, teda, že aj keby sa to nestihlo, tak sa to ešte dá nejak dotiahnuť s Európskou komisiou. Súhlasíte s tým, alebo je ten apríl pevný? Ja si myslím, že toto je skôr otázka asi na pani Vašákovú ako koordinátorku za vládu, na pána premiéra, prípadne na pána zástupcu Európskej komisie, ale ja si to myslím takto. Ja si myslím, že Európska komisia určite vie byť veľkorysá k jednotlivým vládam, ktoré môžu mať akékoľvek problémy pri naplňaní milníkov. Na druhej strane je tu jasná zmluva, ktorú sme uzatvorili, kde komisia jasne povedala, že tieto milníky sú pre ňu dôležité, respektíve tie, ktoré ste si sami určili, dávajú jej zmysel a preto je ochotná toľko a toľko poskytnúť v rámci fondu obnovy. Keď sa to bude otvárať, netuším, ako dlho môže ten proces trvať. Takže ja určite netvrdím, že sa to nedá. Ale domnievam sa, že ten proces, tak ako sme ho videli, že bol vôbec pri vlastne vytváraní samotnej zmluvy k plánu obnovy odolnosti, no tak bude rovnako dlhý a bude trvať, bude pokračovať. Je otázka, čo v tom medzičase bude možné alebo nebude možné si uplatňovať. Je to vlastne nový mechanizmus, takže aj v ňom Európska komisia hľadá určite riešenia pre nové situácie, ktoré sa ukazujú. A bude to znamenať, že samozrejme sa budeme čakať. Je otázka, či vôbec niečo z toho vyčerpáme a koľko z toho vyčerpáme, ale určite to nejaké zdržanie bude a je otázne potom, či bude šanca, že vyčerpáme všetko. Pretože je tam nejaký čas, do kedy by sa to malo zrealizovať. A keď to budeme naťahovať vyjednávaním o nových podmienkach, môže sa nám stať, že niečo nové vyjednáme, ale už nebude šanca to vyčerpať. Nakoniec to vidíme pri eurofondoch. Čím dlhšie vajatáme, tým je menší priestor na to, aby sme naozaj efektívne niečo urobili. Pán Šeliga aj pán Čolinský dnes zhodne povedali, že za to meškanie si viac menej môžete aj sama, pretože ste stále nedali na vládu tie správne súdy. Viete čo, toto je tiež taká veselá záležitosť. Dva mesiace čakala celá táto reforma pred vládou. A ja netuším prečo, úprimne. Naozaj netuším. Pretože ja som urobila množstvo rokovaní, ktoré trvali celý rok. Netuším, prečo čakali pred vládou. K mestským súdom tam neboli výhrady, ktoré som sa dnes dozvedela. Ale čo znamená, neboli, že čakali pred vládou? Kto čakal pred vládou? Tie zákony, to znamená, že ja som urobila celý legislatívny proces, boli predložené vláde a vláda ich nezradila do programu. Dva mesiace. Čiže to je skôr otázka ale na pána Hegera tým pádom, nie? No, nie je to samozrejme otázka na pána Hegera, ale koaliční partneri bránili tomu, aby to prešlo vládou. Hej. Napriek tomu, že tie rokovania prebiehali a boli dohody na kompromisoch, hej?
tie dohody boli. Ale áno, nebola som ochotná akceptovať napríklad to, aby sme v rámci odvolacích súdov zmenili sídla súdov. To je pravda, áno. To koaličný partner, Sme rodina je proti tomu. Ale ja som presvedčená, že bez toho proste nedáva zmysel táto časť reformy.